Stadiaľ som, slovenského rodu som. Slovenky, Slováci, znova sa vám prihováram v takomto krátkom videu. A chcel by som sa vás znova opýtať, smejem sa, lebo mi to príde vtipné. Chcel by som sa vás opýtať, či poznáte zamestnanca, ktorý je zamestnaný, ale nechodí do práce. Alebo chodí do práce a tvári sa, že pracuje. Rozmýšľate, nepoznáte. Ja vám poviem, máme ich plnú Národnú radu. A posledné 2 dní sú znova opäť krásnou vizitkou toho, ako do práce nechodia. Ja viem, áno, veľa z vás si povie, ale však už ide volebná kampaň a tak ďalej, ale koho to zaujíma? Sú zamestnanci, majú pracovať. Mali sa tam riešiť veľmi dôležité veci a veľa z politikov sa vyjadrilo, že tam byť vlastne nemusia, lebo to považujú za nepotrebné. Za nepotrebné, áno. Viete si predstaviť, že by ste povedali vy svojmu zamestnávateľovi, že nebudete chodiť do roboty, lebo to považujete za nepotrebné? Asi nie, že? Slováci, znova na vás idem apelovať. Toto musí skončiť. Musí tu nastať poriadok, musí tu nastať právny štát. Zobuďme sa. Ďakujem vám.